Teším sa na všetky veci. Vlastne jednoduchý nápad tak komplexne zhrnul tú genius loci. Často autori pracovali alebo autorky pracovali s materiálmi, ktoré sú dostupné v daných lokalitách. Mám taký pocit, že tú tému nejak reflektujú prirodzene v práci aj mimo toho. A dnes tu máme príležitosť vybrať diela, ktoré obohatia krajinu. Opakujú sa témy, ktoré riešia environmentálny dizajn, environmentálne umenie a celkovú klimatickú zmenu. To je veľmi pozitívne, že na to upozorňujeme. Že nebude to iba vlastne tá vizuálna atraktivita, ale možno aj nejaká intelektuálna cesta o živote alebo o veciach vôbec.